Máš zapnutú? No hej. Benzín zapnutý? Poď. Poď, hej. Počkaj, naskakujem. A ideme. Ideme, musíš. Vytočie. Áno. Ja dochol kokos. Tak, aby si bol v obraze, včera sme sa so Šimonom prevezli taký 25 kg veď kamarát, tak klasicky tu E6, iGrash. Boli neho hodinku a keď sme sa chceli vybrať naspäť, Ani náhodou. no nenaštartoval, čo ti poviem. Tak sme derby nechali neho a domov šli obaja na R6, no a dnes sme prišli pozrieť, či že Grash náhodou nemá naštartovať, že by sme ho zobrali. No a veru mal. Aspoň teda na chvíľu. Počúvaj ten zvuk. No, to bolo rýchle, Krista. Ale nebolo, tak sme takom prešli, treku, nie. Môj roz... Značku si nemám prekryť náhodou. To už môže ísť, zákaz máte odkiaľto. Toto je pre auta už, si myslím. Kámo, veď tu je zákaz vjazdu, kde sme teraz. Neviem. A je tu pekne. Dobre, skúsim to roztlačiť, ukáž. No počkaj, že by sa ma zakryť značku nejako. Veď jeb na značku celú, kto tu chodí. Tu sú určite kamery po stromoch, hej? No tak si zakry, ak chceš. A je tu rozdeľovací pruh, takže si myslím, že toto je pre auta cesta, pozri sa, aha. Hej, presne tak. A to iba pre motorky. Neviem, či ja ho skúsim naštartovať, Dobre. alebo ho rozplatím, ale to pôjde podľa mňa. Aha. Čo? No ani neodpalil. No však samozrejme. Keď to máš v prvej polohe. Tak máme pocit. No vidíš, fajne. Kámo, nakopni tam jednu. Nechaj oddychnúť ten motor. A pustí ventilátor, ak není. Cesta zakázanou, plnou rýchlosťou, ty si líčiš tvár. Vlasy prúdia von, každý sám. Je nejaký príjemný zase. No sme v No hej. Nechaj to zdochnúť. Odjazdeme na dnes. No dá rúž, zaspadol ti kľúč, v očiach smiech je pláč. Čo to stále hráš, slepo hráš. Je trápenie slov, je trápenie slov, je trápenie slov, je trápenie slov. Jak sa tu spálnul tu? To bolo tesné. Rúž, ten môj prekiaľný kľúč. Aha, ale mohol dať skôr vidieť, čo? Je trápenie slov. A odtiaľ to máme celkom blízko do Koštianu.
na jave, spravil sa mu šíber na hlave. Mal on dávno, dávno veľký sen, kúpiť šopra a sám byť ako ten Joe Rockefeller. To bolo zlé. Rockefeller, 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 Rockefeller. Čau! V piatok chcel ísť na zraz motorek, vymenil si rannú úterek. Kúpiť čopra, on by mile rád, no teraz môže ísť tak akurát. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, ovčou. Kone moje hyje a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Turej. Za 20 minút Trnave, kone moje hyje. A príľuba patrí k výbave, hlavne, že som skorej. O 15 minút v Ilave. A čo sme išli tam dole? Tam moja cesta končí. Opa. A teraz. Je to na predaj. A sa môžeme pekne spustiť. Jaj! Máš tú žiarovku do piče stále? Ako? To je čo za žiarovka? Neviem. A nie, Ja to je z tachometru. Ale jak máš žiarovku na tachometri, akú? Nie je v tomu, keď není zoriaty ešte úplne. Dobre, neskoro prerazil. Ja dochol kokos. Nie je to hrozný vyšlo. Ale čo je ten svietnej dom? Tak ideme takto, no čo? No a daj neutrálčik. Ide. Taká klasika. To čo ešte chcel naskočiť, keď je vypnutý? A čo teraz vám pustiť, či čo? Jo, že by som ťa roztlačil a naskočím za teba. No neviem dobohať. No ale hej. No tak A čo chce naskočiť? Ty si ho prečo zapol? čo som nemal? Ja, že sa spustíme rýchlejšie. Jaj. Tak ešte raz. A počkej, to som mi... Kajú vypnutého. Ja si myslel, že ho chceš naštartovať, že preto... Nie. Ale dobre, no aj to spustím, no to byť. Jo, by sa si šli pedále dať na ňo ešte. Dáme prednú zjazde. Kopni jedna. A čo vám to načal? Veď zapni motorku, čo? Nič. Jaj. Máš zapnutú? No hej. Benzín zapnutý? Môžem? Poď. Poď, hej. Počkaj, naskakujem. A ideme. Ideme, musíš. Vytočí. Áno. Dvojka. Fantázia. Brala, chlastala ako Zeppelin, vrátil 1, 2, 3 medzi plyn, spravil 4 diery na Wi-Fi. Nech to dáva kurva realizu. Môže zvýšiť, ne? Nemá to zdохne do... Á. Môže ísť. Ja. Oj.
som skore. O 15 minút v Ilave.